Veľká cena Moravskoslezského kraja na trati 2140 metrov autoštartom pre trojčné a staršej kone s 8 aktérov a dopredu tradične vyráža Sir Viking. Na druhej pozícii potom ďalší tempár Unkas. Tretí pri bariére Azov, vedľa neho Beautiful Yankee, na 5. pozícii zvonka Bob Harley a vedľa neho schovaný na bariére Donadoni Trans Air a pole uzatvára dvojica koní Saletech a Tilbury. Takáto je situácia pri vbiehaní na protiláhlu stenu. V čele v rozumnom tempe Sir Viking zostane z kraje s Davidom Dobrovoľným. Za ním potom schovaný veterán Unkas, zostane Vávra Chropine 2 s Pavlom Vávrom. Na 3. pozícii pri bariére striehne Azov, zostane OK s Ondřejom Kozlom a vedľa neho 4. potom ruská rodáčka Beautiful Yankee, zostane Zochore Sero s Mikolom Wolfom. Na 5. priečke z vonkajšej strany sa objavuje Bob Harley, niekdajší derby víťaz z Ecurie Popcorn s Jaromírom Kotáskom. Pri bariére potom schovaný Donadoni Trans Air, zostane Vávra Chropin so Zdeňkom Vávrom. Zvonka ich tam predstihol Tilbury, reprezentant rakúskej stajne amatéra Manfreda Klausnera a pole uzatvára vlanejší derby víťaz Saletech, zostane Tečovice v súke s Romanom Chrastinom. Takáto je situácia pri skúšovnom prebiehaní cieľovou rovinkou. Teraz môžete povzbudiť kone potleskom do ďalšieho okruhu. Kilometr pred cieľom vo veľmi dobrom tempe hlavných dostihov je to stále Sir Viking, ktorý takouto taktikou už vyhral jedničkové dostihy. Sir Viking vedie, Unkas stále druhý, ale už sa tam budú objavovať kone, ktoré budeme asi očakávať viac. Tilbury, rakúsky spolufavorit, už je tretí, za ním sa vyváža ruská speedová kobila Beautiful Yankee, naopak Azov, dvojnásobný premiant medzi Francúzmi na vytrvaleckej trati sa vytráca na 5. pozíciu, za ním už je Bob Harley a najmä Donadoni Trans Air, ktorý je známy vynikajúcou koncovkou a uvidíme, či si derby víťaz Saletech opäť spomenie na svoje životné výkony. Na konci protiľahlej steny je to stále praktického štartu Sir Viking s Davidom Dobrovoľným. Unkas už je tvrdo jazdený na druhej pozícii, ale zrejme má toho plné zuby, aj keď má dobrý priebeh. Tilbury sa snaží, ale rozdal mnoho metrov po vonkajšej stope. Beautiful Yankee zostáva 4., Bob Harley 5. a teraz zvonka nastupuje Donadoni Trans Air, Saletech už stráca. Uvidíme, či to Donadoni so Zdeňkom Vávrom stihne. Sir Viking má náskok zhruba 6 dĺžok pred útočiacim Donadoni Trans Airom. Ešte tam je aj Bob Harley zvonka a Tilbury sa snaží za druhú pozíciu, prechádza Tilbury, je tam aj Beautiful Yankee, ale stále jeho štartu vedie Sir Viking. Sir Viking víťazný systémom štart cieľ a druhá bude Beautiful Yankee, tretí Bob Harley alebo Tilbury. Ďalej potom Donadoni Trans Air a bez peňazí trojica Azov, Unkas a Saletech.